Vypite. Tento internet to fungovalo úžasne aj cez tú Veľkú noc. Ano. Neviem, či, ale určite aj vy ste to zachytili. Tí ľudia virtuálne šíbali, virtuálne kúpali tam do kamery proste, alebo do mobil, no neuveriteľné veci sa diali, ale aj také, čo sa mi páčili. Napríklad takýto inzerát mi prišiel teda SMS-kou počas Veľkej noci a páčil sa mi. Hľadám niekoho, kto mi vyšíbe mamu v okrese Levice. Ponúkam možnosť vyšíbať nejakú mamu v okrese Piešťany. To bolo také milé, lebo však sa nedalo premiestňovať. Ale absolútne u mňa zvíťazil teda taký kreslený obrázok, ako si smrtka, ktorá má rúško, na tvári si dezinfekčným prostriedkom strieka, teda dezinfikuje kosu a text bol: Doriti, narobili toľko paniky, že sa už sama bojím. A veľa takých bolo. Veľa. Dobre, že sa ľudia ešte zasmejú. Veď už s týmto naozaj, čo tam bolo s tým pánom z Nazaretu, že nevyšiel, tak ale čo keby nevyšiel, si predstavte vôbec, že by nevyšiel. Ježiš, tam ten sa nezamyslel nikto, ako, lebo už tam sú také pokračovanie, že zostal. Že ešte 2 mesiace počkám. Tak. Lebo že keď vyšiel na druhý deň, tak ho zatkli potom. Tak, tam sú už rôzne veci. Ja som až takto, toto jedno prišlo. Vidíš, to sme sa nezamysleli. Do hĺbky. Ale keď ešte spomínaš toho pána Ježiša, moja svatka vodila v Španielsku po kostoloch jedného môjho vnúka, takého trojročného, a keď sa díval na ukrižovaného pána Ježiša, tak sa jej opýtal, čo sa stalo tomu pánovi? No tak veď, to je logická otázka, to zase nie je nejaké prekvapivé. No ale poďme...